Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, dneska pokračujeme, celkom ste si toto obľúbili, takže ak chcete, aby som pokračoval aj v týchto veľkých unboxingoch, dajte dole like a samozrejme nezabudnite aj hodiť ten odber, tuto dole myslím. Nebudem okolo toho nejak veľa kecať, rozbalíme jednu krabicu, ktorá mi prišla práve z výlevnú Team Sports a hodnota tej krabice, ak sa nemýlim, je okolo 1000 eur a potreboval som si doplniť pár kopačiek Adidas a ak sa nemýlim, v tomto balíčku by mali byť. Toto je tá krabica, mala by obsahovať 5 párov, teda ak som sa nepomýlil. Berem orezávak a pozrieme sa dovnútra. Určite mi daj dole do komentára vedieť, ktoré by si zobral práve ty. A fakt ma to zaujíma. A ešte aby som nezabudol, na niektoré z týchto urobím určite aj taký špeciálny unboxing. Poďme to rozbaliť ďalej. 2, 4, 5. Ako som hovoril, je to balíček Adidas, ale sú tu kopačky, ktoré sú fakt dobré. Je to kolekcia White Spark. Takže na úvod, čo je dôležité, skontrolovať faktúru. Je krásna. A teraz, ja si to položím na zem. A budem postupne vyberať. Prvú krabicu, ktorú mám, je Adidas X Speedflow SG. Je to prevedenie soft ground, čiže na meký trávnik. Ak sa nemýlim, cenovka je 220 euro MOC. Ja vám ich len rýchlosti ukážem. Viacej im budem venovať určite v unboxingoch. A ten model vyzerá takto. Vy ste mi verili, že je to podrážka SG. To fakt pekný kúsok. No, takže to bolo 220 eur a teraz berem ďalšiu krabicu. A tá sa volá Adidas X Speedflow jednotky. Toto sú halovky, čiže koncovka IN. Cenovka 120 eur MOC. No, ale sú veľmi pekné halovky. Vyzerajú takto. Veľmi pekné. Prvá trieda. A dôležité, toto mi vypadlo z krabice SG-čiek. Je tam kľúč a sú tam aj náhradné štuple. Takže je to v balení. Ďalej zoberiem Pumu. Toto je kolekcia Ultra 2.3. Jo, najnovšia. Te vyzerajú takto. Puma ide hore a pritom to je druhá trieda. Ďalej, ďalšia krabica, Copa Sense jednotky, znova je to 220 eurový produkt. Tieto kopy som obzvlášť zvedavý. Wow, to sú fakt pekné. Takže tie vyzerajú takto, určite sa k ním vrátim. Na tejto chcem určite urobiť nejaký podrobnejší unboxing. A posledná krabica, tá je určite najdrahšia. OK. Eko obal som zahodil a mám tu, možno z krabice viete, sú to Adidas Predator Freak, ale pluska. A cenovka tejto krabice bola 280 alebo 290 eur. Každopádne blížilo sa to k 300 a model vyzerá nasledovne. Za mňa fakt veľmi podarený kúsok a ten Adidas to na túto zimnú sezónu vybalil veľmi z hurta, keď futbal sa nejako nehrá, ale za mňa veľmi pekný kúsok. Teším sa určite aj na Nike a kolekciu Recharge 5. Tu už mám objednanú, takže čakám ju každým dňom. Takže toto bolo 5 párov, 4 Adidas, 1 Puma. Ktorý model sa ti teda páčil najviac? S kým? Určite toho dole do komentára, ja sa na to pozriem. A my sa vidíme teda pri ďalšom videu. Díky za dopozeranie a čoskoro. Naskledanou. Čau.